českej obci Kurdejov položili deti v parku nedaleko... Vám už aj to je smiešné, že... To má skvelé publikum. Nepreriekla si sa. Nedaleko kostola tradičné vyrezávané tekvice a veľmi sa čudovali, keď im ich niekto v noci rozšliapal. Až neskôr vyšlo na javo, že tým vandalom bol miestny farár Jaromír Smejkal. Ale teraz počúvajte. Ten svoj čin zdôvodnil v liste starostovi, ktorý obec zverejnila na sociálnej sieti. Citujem. Keďže som nemal poňatie o tom, že sa koná akcia s deťmi zvaná tekvicovanie a pri opustení fary som uvidel pred našim posvetným územím umiestnené symboly satanistického sviatku Halloween, ktorý sa zrodil v spohanštenom súčasnom svete ako protiváha našich blížiacich sa sviatkov všetkých svätých, konal som podľa svojej viery a povinnosti byť otcom a ochrancom zverených detí, dušou a symboly satana som odstránil. Vysvetľoval svoj čin vyháňač tekvicového diabla farárstva. Farár Smejkal. No, ale je to pravda, že také vyrezávanie tekvic, a keď sa do toho ešte dá sviečka, tak je to povera. A povera je hriech. A jedna moja, no veriť, poveri je hriech, jedna moja kamarátka sa bola u pána farára spovedať a povedala teda, že verí v poverám a verí aj v tým tekviciam, že čo to všetko znamená. A on sa tak usmiel a povedal, moja dcéra, tak poveri to nie, to je hriech, ale ešte malý. Ale čo ty robíš, z toho si sa nevyspovedala. Čo si ty robila popri tých tekviciach, to som sa ja dočítal na Facebooku. Ale dnes je, teda doba ide dopredu, teraz na Facebooku, ale volá kedy sa na to farári pozerali s kríkov. A čo ty si zočovej, že hovorí sa skríkol, nie skríkov. A podľa mňa farár by si mal trošku doštudovať tú históriu, však ten Halloween je fakt, že starý sviatok keltský náš, tu nás, Európy. Ale ja si viem od teba, Tomi, že ty vlastne, keď bol, ty máš veľa súrodencov. A vždy si sa musel tak uskromniť, lebo aj keď bol ten karneval a maškarný ples, tak Tomáš vždy chcel nejaký kostým a nebolo dosť peňazí u nich doma, takže jeho mama mu povedala, že Tomi, že ty mu navrhla, že ty, tvoj kostým bude, že budeš meniť výrazy tváre. A Tomáš nechápal, vôbec nechápal, akože čo maminka? A ona, vidíš Tomáško, teraz budeš za zmeteného. Ale mne volal, tento sa poznám so Smejkalom, on chcel pôvodne aj vstúpiť do nejakej politickej strany, kde sú podobní vyháňači, ale nejako ho nezobrali a volal mi... To sú vyhoniči. To je erotická iniciatíva, to je niečo úplne iné, ale pohoniči. Ale chcel som povedať, že... Som mu potvrdil informáciu, lebo sa dozvedel, že na Slovensku sa vraj premnožili tekvice a že teraz pred pár dňami musí, pretože ich pribudlo 150. Tieto pohanské zvyky vždy ako keby sa museli nahrádzať postupne. U nás sme kedysi chodili s tou morenou, ktorá sa, tie naši prapredkovia, ešte pohanský, ktorá sa potom hodila, najprv spálila ovca, hodila do vody a takto. A viem si predstaviť, že keď tu prišli tí prví kresťania a chceli to meniť, tak povedali, to dajte sa k tomu, zlomím to, nebudete tu s týmto chodiť. A neprešiel rok a už takto išli s panem Komáriom. Akože, čiže ono sa to vlastne stále len akože prispôsobí, ale ja som to mal strašne rád vždycky, keď som vyrastal, lebo mne sa to páčilo, my vždy, keď boli tie slávnosti u nás, tie odpustové, tak mi sa páčilo, jak sa miešalo to vysoké s tým nízkym. Vieš, že zrazu my deti, ktorí sme tomu nerozumeli, a teraz to takéto posvetné okolo toho, a na tom jarmoku to bolo nádherné, lebo tam sa všeličo predávalo, tie srdiečka veľké, tak to predávali sa aj sväté obrázky. Tak to bol taký vtip detský, že či viete, čo sa stane z kňaza, keď ho prejde valec, svätý obrázok. To bol... ale
Ale to bolo strašne krásne, že jak si to tam tí neuvedomali, on tam predával tie srdcia, takto má tam tie sväté obrázky a on kričal, že kúpte sväté obrázky, Boha Krista Máriu. A... rovno pred kostolom, hej, čiže ja si myslím, že ono to je pekné a mohli by aj oni urobiť taký trošku ústretový krok, že aj tie tekvice, možno by sa dalo nejako prepojiť, že by bola tekvica a namiesto sviečky by tam dávali tie sväté obrázky, vieš, a bolo by vyriešené, aj vlk, či aj koza celá, aj vlk city. On si robí posmech z procesií a prvý maj sa ti nehnusil. Pozor na obu, ona je citlivá. Ináč, my máme doma taký, v dome taký manželský pár a tá manželka toho pána nie je veľmi pekná a všimol som si to, lebo on ju bráva von iba na Halloween. Takto som sa bála, čo Mišo povie. Ale počúvajte, ja mám rada tieto tekvicové akcie aj všeho druhu, lebo všeličo sa robí. A robia sa aj také kulinárske, hej, že sa varia všelijaké špeciality z tých tekvic. Mne sa to skrátka páči, ale krásnu historku mi povedala kamarátka. Jej maminka žije na dedine a jej ukradli už tú vyrezanú tekvicu spred dverí, spred domu jej ukradli. A ona bola z toho zúfala, tá maminka, lebo malá dedina, všetci sa tam poznali, dobre vychádzali, tak nechápala, že kto jej teda ukradol tú tekvicu. A so všetkými dobre vychádzala, akurát jedna susedka, že teda sa s ňou dáko prestala kamarátiť, tak ju zastavila na ulici, že toto už musí vyriešiť a hovorí jej, počúvaj, Jolana, tebe čo sa stalo? Prečo sa ty už so mnou nerozprávaš? Čo ma tu takto obchádzaš? A tá druhá jej povedala, Hana, a ty si myslíš, že ja neviem, podľa koho si tú tekvicu vyrezávala? Preto mi to prišlo, že ako vyzerala asi, ale... Ono to vôbec nie je zlý nápad, lebo aj moje dieťa potrebuje do školy tekvice, keď ako žena Halloween a ja mi sa to nechce robiť. Tak ja som počkal a som o 4. ráno išiel na Skolský dvor a mohol som si vybrať. No? Ale ja už musím povedať, lebo to je zase, aby som toto... Ja som strašne rád, ja som kedysi ministroval v kostole, hej. No. A ja som mal strašne... My sme boli takí beťári, ale v dobrom. A pamätám si, že raz vždy sa spievala taká jedna pesnička. Možno tí veriaci, ktorí chodí do kostola, určite budú poznať. Máme taký pekný text, že uver v zázrak vykúpenia, pozri, Boh chcel, chromy chodia, slepí vidia, hluchí počujú. A my sme to ako ministranti prehodili na konci a spievali sme, že nie, že slepí vidia, hluchí počujú, ale hluchí vidia, slepí počujú. A my sme tak začali miliť tie babky v tých prvých radoch, že oni sa ako furt tak zarazili a počujte, rok sme vytrvalo to robili a preonačili sme normálne, že sa to u nás v kostole spieva naopak. A bol som teraz po rokoch len tak si sadnúť a náhodou to organista začal a ja som si čakal, že jak to bude a je to naša verzia, no?